Toto video vysvetľuje postupy transplantácie vlasov metódou FUE. Fáza 1. Najprv aplikujeme bezbolestné lokálne znecitlivenie a bez použitia ihly. Potom spustíme mikro-FUE metódu, a to extrakciou štepov alebo vlasových folikulov z darcovskej oblasti. Fáza 2. Otvorenie mikrokanálov. A to pomocou zafírového kameňa alebo čepele. Fáza 3. Transplantácia vlasových folikulov. Vezmite prosím na vedomie, že v závislosti od prípadu môže byť fáza 1 a fáza 2 prepnutá. Vitajte v Klinikana.